V druhej časti téme Books and Literature sa budeme venovať dôvodom, prečo ľudia čítajú menej a rôznym žánrom pre rôzne vekové kategórie. Vítajte. Zadanie znie nasledovne. Talk about the literary genres that are typically read by people of different age groups such as children, teenagers, adults and the elderly. Treba porozprávať o rôznych literárnych žánroch, ktoré sú typicky alebo bežne čítané teda ľuďmi rôzneho veku alebo rôznych vekových kategórií, ako sú deti, tínedžeri, dospelí a starší ľudia, teda dôchodcovia. What are the benefits of reading books in their original language versions? Aké sú výhody alebo aký je prospech, keď ľudia čítajú knihy v pôvodných jazykových verziách? And why do people read less than they used to in the past? Teda prečo ľudia čítajú menej ako zvykli v minulosti? First of all, basic vocabulary. Najskôr, ako povieme obohatiť? It's to enrich somebody, to enrich something. Ak si chcete obohatiť slovnú zásobu, mali by ste čítať knihy, teda to enrich your vocabulary. Ďalej, vydať alebo publikovať. To publish. This book was published in 1977 a podobne, teda kniha bola vydaná. A napokon konať alebo uskutočniť niečo. To take action. If you take action to become better, you become better. Teda ak vykonáte nejakú činnosť alebo podujmete sa niečo vykonať, tak vtedy používate frázu take action. A pozrieme sa na samotné vypracovanie, kde využijeme nasledovných 6 fráz alebo slovíčok. Suitable znamená vhodný, to už asi poznáte. Difference je rozdiel, imagination predstavivosť, attracted priťahovaný, poetry je poézia a rough idea taká ako keby hrubá neopracovaná myšlienka, čiže len taká príbližná myšlienka. Samozrejme uvidíme v kontexte tej odpovede, kde to všetko patrí. So I should talk about the literary genres. It is true that people of different ages prefer reading different literary genres. Opäť je dobré začať zo všeobecná, aby sme potom neskôr mohli konkrétne odpovedať na jednotlivé ako keby podzadania. Teda je pravdou, že ľudia rôznych vekových kategórií preferujú alebo obľúbujú čítanie rôznych žánrov. Teda je jasné, že dieťa 10-ročné bude čítať niečo iné a 50-ročný podnikateľ tiež niečo iné. Dobrá fráza, it is true that. Tým sa dá v pohode začať hociaká téma. When children are still too young to read, parents or grandparents usually read fairy tales to them. Teda, keď sú deti ešte príliš malé na to, aby čítali, rodičia alebo starí rodičia im zvyčajne čítajú rozprávky. Teda fairy tales sú rozprávky. Besides fairy tales, little children also like picture and comic books. Teda okrem tých rozprávok, malé deti majú rádi obrázkové knižky alebo také tie komiksové. Opäť dobré slovko besides fairy tales, teda okrem toho, že sú tam tie rozprávky, deti majú radi ešte niečo iné. Samozrejme dá sa to využiť pri rôznych témach. All of these are suitable especially for kids because they stimulate their imagination and help them understand the difference between good and bad. Teda all of these, čiže všetky z tých vymenovaných, teda tie fairy tales, comic books, picture books, sú vhodné predovšetkým pre deti, zdôrazním to pomocou toho especially, pretože stimulujú ich predstavivosť, tu nemám imagination, a pomáhajú deťom pochopiť alebo porozumieť rozdielu medzi dobrým a zlým. To vieme, že v podstate na tom sú založené rozprávky, teda tie fairy tales are important, because children can understand the difference between good and bad. Once boys and girls learn to read, they are usually attracted by different genres. Teda keď, toto once tu v podstate znamená keď sa chlapci a dievčatá naučia čítať, zvyčajne ich priťahujú rôzne žánre. Teda nebudú čítať to isté, ale sú tam rozdiely. Tým prechádzam ďalej, tými age groups, najskôr to boli úplne malé deti a už idem na ľudí, ktorí vedia čítať. Boys prefer adventure stories and as they get older, they also become interested in fantasy stories or even sci-fi.
Teda chlapci majú radšej dobrodružné príbehy a ako sú starší, alebo teda ako starnú, a tiež ich zaujímujú rôzne fantastické poviedky, dokonca aj science fiction, teda vedecko-fantastická literatúra. Girls normally prefer romances or novels, and some of them even enjoy reading poetry. Dievčatá zvyčajne, alebo teda ako bežne, preferujú rôzne romány alebo také tie zaľúbené romány a niektoré z nich radi čítajú aj poéziu. Of course, teda vyjadrím tam aj ten názor, že nie všetci sa riadia podľa tohto. Teda of course, it's rather individual and this is only a rough idea about how it works in general. Teda samozrejme, je to veľmi individuálne. Nedá sa povedať, že áno, podľa tejto informácie, ktorú sme tu dali, všetci fungujú. A toto je iba taká približná myšlienka, ako to funguje s tým čítaním a in general znamená vo všeobecnosti. Takto by mohol vyzerať úvod a teda children a v podstate už prechádzame aj na teenagers. What you remember, we want to know. Rozprávky sú vhodné pre deti, lebo ich učia rozdiel medzi dobrým a zlým. Fairy tales are suitable for children because they teach them the difference between good and bad. Myslím, že to je jasné. Fairy tales, rozprávky suitable už poznáme a teach them, čiže tie rozprávky ich naučia rozdiel medzi dobrým a zlým. Number 2. Dievčatá zvyčajne preferujú romantické romány a niektoré z nich čítajú dokonca poéziu. Girls normally prefer romantic novels and some of them even read poetry. Či tu dáme normally alebo usually, to je v podstate jedno. Prefer jasné romantic novels a even, to je to, že dokonca chcem to zdôrazniť, even read poetry. Myslím, že ľahké. In the second part, we use these words. The elderly, to sú starší alebo dôchodcovia, foreign language, cudzí jazyk, utmost goal, ten najvyšší cieľ, a uvidíme samozrejme, ako to bude použité, purpose, nejaký účel, simplified, zjednodušený, a simpler, jednoduchší od simple, to je základné slovíčko a máme druhý tvar simpler. Keď poviem more simple, tiež by to bolo OK. Adult people often read different genres too. Prechádzam na tých dospelých, to mám tu na adults. Teda dospelí ľudia tiež čítajú rôzne žánre. V slovenčine poviem tiež čítajú, v angličtine poviem too a dám to nakoniec vety, znamená to teda to tiež. They usually prefer detective stories, historical novels or travel books. Teda musím tam uviesť nejaké príklady žánrov. Čiže zvyčajne majú radšej alebo preferujú, obľúbujú detektívne príbehy, historické romány a aj cestopisy alebo knihy o cestovaní. Together with the elderly, many adults also read non-fiction, for example biographies or autobiographies. Teda spolu aj s tými dôchodcami a mnoho dospelých tiež rado číta aj ako keby nie fikciu, teda literatúru faktu, alebo skôr literatúru nie vymyslenú, napríklad biografie, alebo aj autobiografie, teda životopisy. What is becoming very popular, especially among the younger generation, is reading books in their original language, often in English. Postupne prechádzam na tú ďalšiu časť, teda čítanie kníh v pôvodnom jazyku. What is becoming very popular, teda čo sa stáva veľmi obľúbeným, najmä medzi tou mladšou generáciou, je čítanie kníh v pôvodnom jazyku a práve často je to v angličtine. In this way, people can not only understand the story better, but they also improve their language skills. Teda týmto spôsobom ľudia nie len, že rozumejú tomu príbehu lepšie, ale si zlepšujú aj jazykové schopnosti. Dobrá fráza in this way znamená týmto spôsobom a samozrejme naväzuje na to, čo som hovoril predtým. What is more, teda ešte dám nejaký argument navyše. When you read books in a foreign language, you can actually learn to think in that language. Teda ďalší argument, prečo je to dobré, alebo prečo veľa ľudí číta knihy v pôvodnom znení bez tituliek. Keď čítate knihu v cudzom jazyku,
dokážete sa vlastne naučiť myslieť v tom jazyku. To je práve to actually znamená vlastne. A, prečo je toto dobré? This is the utmost goal when you learn a foreign language, to think in it. Teda tu nám mám práve to the utmost goal, ten najvyšší cieľ. A to je ten hlavný cieľ, keď sa človek učí cudzí jazyk, naučiť sa myslieť v tom jazyku. To sa samozrejme v škole nenaučíte. For this purpose, teda na tento účel, aby ľudia mohli čítať pôvodné jazykové verzie, many bookstores sell simplified versions of books which are suitable for learners of different languages because the language used in them is much simpler than the original version. Or than in the original version. Na tento účel mnoho predajcov kníh alebo knihkupectiev predáva zjednodušené verzie kníh, ktoré sú vhodné pre tých, čo sa učia ten cudzí jazyk alebo cudzie jazyky, lebo ten jazyk, ktorý sa v nich nachádza, je jednoduchší ako v tej originálnej verzii. Sú práve tie Simplified Editions a tam sú rôzne úrovne od nejakej A1 až po C2 podľa obťažnosti. Let's have a look at what you remember right now. Dospelí preferujú čítanie detektívnych románov, historických románov a cestopisov. Adult people prefer reading detective novels, historical novels and travel books. Či tu dám adults alebo adult people, to je v podstate jedno. Detective novels jasné, historical novels jasné a travel books myslím, že nie o čom. Number 4. Keď čítaš knižky v ich pôvodnom jazyku, naučíš sa myslieť v tom jazyku. When you read books in the original language, you learn to think in that language. Teda to je jasné, books in the original, to je ten pôvodný jazyk, learn to think, naučí sa myslieť v tom jazyku. A to je teda hlavný cieľ učenia sa jazykov. In the last part, these words are going to be used. Depending on, v závislosti na niečom, samozrejme ukážeme si, scale, nejaká škála, complain, sťažovať sa, source, zdroj niečoho, belong to, patriť a competition je konkurencia. Competition znamená aj súťaž, možno to slovíčko poznáte odtiaľ, ale je to aj konkurencia a aká, tak to si ukážeme. In fact, there are simplified versions of books at many different levels, depending on the language level of the reader. Teda ešte pokračujem k tej téme, tie výhody, nevýhody čítania kníh v pôvodnom jazyku. A vlastne, to, čo som teda už spomínal, existujú zjednodušené verzie kníh na rôznych úrovniach, v závislosti na, tu na to máme použité, depending on the language level, teda v závislosti na úrovni jazyka toho čitateľa. Usually, zvyčajne, you can get the most popular stories at levels on the scale from A1 for beginners up to C2 for very good English speakers. Teda zvyčajne, a stačí sa ísť pozrieť do knihkupectva, dokážete zohnať najpopulárnejšie príbehy, ja neviem, napríklad ako je Hamlet a podobne, dokonca Harry Potter, na rôznych úrovniach na škále od A1 úrovní pre začiatočníkov až po C2 pre veľmi dobrých ľudí v angličtine. C2 je samozrejme ten najvyššia úroveň. Sadly, je to smutné, it has been said that people read less than they used to in general. A tým postupne prechádzam už na tú záverečnú časť. Vyjadrím postoj. Sadly, je to smutné, alebo na nešťastie. Hovorí sa, že ľudia čítajú menej ako zvykli. In general znamená vo všeobecnosti, lebo opäť individuálne to nemusí platiť. It's not only true for children and teenagers, but it's true across all the age levels. Teda nie je to pravda iba pre deti a pre tínedžerov, ale je to pravda celou škálou tých vekových kategórií. There are many reasons for it. Teda oni sa ma pýtajú na tie dôvody, prečo je to tak. Ja tvrdím, že existuje viacero dôvodov a postavil som si to tak, aby som ich teraz mohol postupne vymenovať. Teda there are many reasons for it. Firstly, poprvé, prečo? People complain that they have less and less time for anything.
ľudia sa sťažujú, že majú menej a menej času na v podstate hocičo. Hej, na hociakú činnosť, mám stále menej času, to poznáte. This means they have also less time for hobbies and reading usually belongs to one hobbies. Toto samozrejme znamená, že ľudia majú menej času aj na hobby a čítanie zvyčajne patrí medzi hobby človeka. Another reason why people read less than in the past is because of the dominance of the internet and television as the sources of entertainment. Ďalším dôvodom, prečo ľudia čítajú menej ako v minulosti, je, a teraz because of tu znamená kvôli, teda kvôli dominancii internetu a televízie ako zdrojov zábavy. Teda človek, keď má voľný čas, chce sa nejak zabaviť, tak samozrejme môže čítať, čo je náročnejšie, alebo si pustí telku a ide na internet, čo je už menej náročné. While in the past, people couldn't use the internet and the choice of TV channels wasn't so wide, reading books didn't have so much competition. Teda zatiaľ čo, toto je veľmi dobré slovko, while in the past, zatiaľ čo v minulosti, ľudia nemohli použiť internet a výber televíznych programov nebol taký široký, čítanie kníh nemalo takú veľkú konkurenciu. Teda človek mohol čítať knihu alebo ísť spať. Teraz už môže robiť všeličo, preto si málo kedy alebo menej často vyberie práve knihu. Let's have a look at what you have learned. Je to smutné, ale hovorí sa, že ľudia čítajú menej ako zvykli. Sadly, it is sad that people read less than they used to. Jasné, je to smutné, môžem povedať it is sad a bolo by to fajn. Ale ak tam dáte tú príslovku, znie to proste lepšie a kvalitnejšie. Teda sadly, it is sad, hovorí sa, people read less than they used to. Keď poviete unfortunately, to je úplne v pohode. Number 6. Ďalším dôvodom, prečo ľudia menej čítajú, je dominancia internetu a televízie. Another reason why people read less is because of the dominance of the internet and TV. Teda jasne ďalším dôvodom teda prečo ľudia čítajú menej, je dominancia internetu a televízie. Myslím, že to je bez debaty. And finally, 2 more words. Obsolete, zastaralé. V podstate vy asi poznáte slovko old-fashioned, ako staromódne. A ak poviete obsolete, je to dokonca ešte silnejšie, teda tým naozaj vyjadrujete, že niečo je úplne už staré, už nepotrebné. A nowadays znamená v týchto dňoch alebo v podstate v súčasnosti. So in the final part we say this. On the other hand, it's true that nowadays there are new ways of reading books such as using e-book readers and traditional books are becoming obsolete. A na druhej strane ale, teda nie ako, že knihy budú už len stále upadať a nebudú sa čítať, je pravdou, že v dnešných dňoch existujú nové spôsoby čítania kníh, ako používanie e-book readers, teda to sú tie čítačky elektronické, a tradičné knihy sa stávajú zastaralé. Lebo ak máte elektronickú čítačku, môžete v nej mať 300 kníh a nemusíte so sebou nosiť 300 kníh, keď chcete cestovať. A jeden e-book reader sa vám zmestí do tašky, ale 300 kníh nie. This means that even if you want to be modern and still read books, it's possible now. Toto znamená, že ak chcete byť moderní a stále čítať knihy, teda nevlačiť so sebou celú, fúrik kníh, je to dnes možné. It's possible now, práve tým, že využívate e-book readers. A práve takouto informáciou na záver, teda ak s ňou samozrejme súhlasíte, vyjadrite názor, že teda čítanie kníh nevymiera, len sa posúva do inej roviny, ale teda tie príbehy a tie informácie sa šíriť budú ďalej. Plus minus. Thanks for watching. Tak nejak by mohla vyzerať odpoveď na tú tému ohľadom zadania reading books. And Angeto wishes you a lot of luck in your exams.